pozrieme na unboxing základnej dosky značky Astrok. Je to model AM1B-M. Je to doska so soketom AM1, ktorá podporuje procesory Athlon a Sempron. Niektoré majú integrovanú grafiku, čiže má aj výstup na grafickú kartu. Doska má podľa špecifikácií ochranu proti prepätiu, ochranu proti búrke a ochranu výstupných zariadení ako USB a LAN. Obsahuje gigabitovú sieťovú kartu, má USB 3.0 a SATA 3, má dva sloty pre pamäť DDR3 o frekvencii až 1600 MHz, takisto má PCI Express verzie 2.0 pre pripojenie grafických kariet, má zvukovku 5 jednotku model Realtek ALC 662 a formát je Micro ATX. V krabici nájdeme manuál, ktorom typom tejto základnej dosky, ktorý je snáď vo všetkých jazykoch okrem slovenčiny a češtiny. Ďalej tu nájdeme inštalačné CD s ovládačmi pre dosku, aj keď odporúčam radšej si stiahnuť najnovšie ovládače, lebo väčšinou sú už vychytané chyby v nich, ktoré ešte na tomto CD byť nemusia. Dva SATA káble, čo je logické, disk, mechanika a je vybavená vec. A zadný plech pre zakrytie základnej dosky z zadnej strany počítačovej skrinky. No a samotnú dosku. Doska je zabalená v antistatickom obale. A je to jednoduchá doska, má štandardne vstup na procesor, socket AM1, dva sloty na DDR3 pamäť, má 24-pinový vstup, dva SATA porty, čo je dosť obmedzujúce, ale sú len dva, PCI Express 16, verziu 2.0 a PCI Express 1 pre pripojenie hocičoho, TV karty alebo ďalšie zvukovky. Zo zadnej strany nájdeme klasický PS2 port, ktorý je univerzálne pre myš aj pre klávesnicu, záleží od toho, ktoré zariadenie chcete použiť. 4 USB 2.0, dvakrát tu máme USB 3.0, gigabitový Ethernet port pre sieť, VGA výstup na grafickú kartu, ktorá je integrovaná priamo v procesore, ak není, tak VGA port nebude fungovať. A myslím si, je tu ešte 5 kanálová zvukovka a tým pádom to je asi všetko na tej doske. Nič iné tu už také špeciálne není. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prihláste odber. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Vaše komentáre očakávame dole. Link k videu na zakúpenie danej veci nájdete tiež v popise. A to je pre dnešok všetko.